fenomén s menom Minecraft snáď ani netreba zvlášť predstavovať. Tento kockovaný sandbox bol práve jedným z hlavných pilierov, ktorý položil základy éry survival hier. Taktiež priniesol možnosť postaviť si prakticky hocičo vás napadne. Avšak vo svete Minecraftu, konkrétne jeho multiplayerových serverov, vznikol aj ďalší fenomén tzv. Minihier. Dnes sa pozrieme na niektoré z nich a taktiež si ukážeme niekoľko kvalitných európskych serverov, kde si ich môžete zahrať. Takýchto serverov existujú desiatky, niektoré sú menšie a ponúkajú iba zo pár minihier, na iných sa hrajú tisíce hráčov naraz a majú na výber zo skutočne pestrej ponuky. Servery majú väčšinou svoj spawn point, kde vidíte dokola vystavané brány, ktoré predstavujú vstupy do jednotlivých minihier. Na niektorých sa do minihry dá pripojiť aj prostredníctvom itemu v inventári. Taktiež na nich zvykne fungovať reward systém. Za vaše výkony ste odmenení a to buď priamo formou itemov alebo nejakého druhu serverovej meny, za ktorú si následne môžete nakupovať rôzne vylepšenia do vašej obľúbenej minihry. Prvá minihra, na ktorú sa dnes pozrieme, je Survival Games, známa aj ako Hunger Games, keďže je inšpirovaná touto knihou. Zahráme si ju na serveri MC Gamer, ale nájdete ju takmer na každom serveri s minihrami, keďže je veľmi rozšírená. Na začiatku sú hráči rozostavení v takomto kruhu, po odštartovaní sa rozbehnú k bedniam a snažia sa nabrať čo najviac užitočných itemov. Pri lootovaní vám pomôže držanie klávesy Shift, vďaka ktorej sa vám budú itemy po kliknutí presúvať priamo do inventára. Následne sa hráči rozbehnú na všetky strany. Arény bývajú naozaj rozsiahle a nájdete na nich veľa truhlíc s predmetmi. Vašim cieľom je nazbírať kvalitný loot, aby ste mali šancu proti ostatným. Po určitej dobe, aby hra netrvala večne, nastane tzv. Deathmatch. Vtedy sú všetci ostávajúci hráči presunutí späť do centra mapy. Tu sa za pomoci vecí, ktoré si nazbírali, snažia zabiť ostatných. No a vyhráva ten, kto prežije ako posledný. Druhá minihra nesie názov One in the Quiver. Je inšpirovaná módom zo známej hry Call of Duty, takže ju možno poznáte aj pod názvom One in the Chamber. V tejto hre dostane každý hráč luk, meč a jeden šíp. Na zabitie protivníka vám stačí jeden zásah lukom. Za každé zabitie dostanete šíp a môžete strieľať ďalej. Ak však netrafíte, neostáva vám nič iné ako zabiť niekoho mečom. Je to taká rýchla, svižná hra, ktorá otestuje vaše reflexy. Hráme ju na serveri HFMC, ktorý ponúka hneď niekoľko rôznych prepracovaných map. Tretiu minihru si zahráme na serveri Mineplex, najväčšom serveri svojho druhu. Dajú sa na ňom kupovať rôzne vylepšenia za reálne peniaze, avšak to práve spôsobuje, že niektoré hry sú nevyrovnané. Ak si teda chcete užiť vyrovnaný herný zážitok bez toho, aby ste platili, odporúčame skôr niektorý z menších serverov, ktoré taktiež spomíname v tomto videu. Aj keď na tých sa zasa môže stať, že sa nenájde dostatok hráčov na vami vybranú hru. Konkrétne sa teraz pozrieme na Skywars, minihra, ktorá spoločne so Survival Games patrí k tým najhranejším. Každý hráč tu začína na svojom ostrovčeku, kde má k dispozícii nejaké itemy a suroviny. Podobne ako pri Survival Games vyhráva ten, kto prežije ako posledný. Bojovníci sa presúvajú medzi ostrovmi, snažia sa zabiť, prípadne zhodiť ostatných, keďže pád samozrejme znamená smrť. Pre zrýchlenie hry sa na niektorých serveroch začne mapa po chvíli pomaly zmenšovať. Hráči sa teda musia presúvať do stredu, čo ich donúti k vzájomnej konfrontácii. Štvrtú minihru pod názvom The Lab si zahráme na serveri MC Hive. Táto hra predstavuje kombináciu viacerých menších hier. Na začiatku sú vyžrebované 3 disciplíny zo 14 možných. Samozrejme, autori stále pridávajú nové. V týchto disciplínach budete súťažiť proti ostatným hráčom. Nájdete tu napríklad Vaka Mob, kde musíte lukom zabíjať príšery. V disciplíne Crazy Paint je zasa vašou úlohou zafarbiť čo najviac blokov. No a trebárs v Boat Wars vyhráva ten, komu sa podarí potopiť najväčší počet člnov. Za prvé miesto v disciplíne dostávate 3 body, za druhé 2 body, no a za tretie iba 1 bod. Víťazom sa stáva hráč s najvyšším súčtom bodov, ocenení sú však aj hráči na druhom a treťom mieste. Ďalšia a zároveň posledná hra s názvom Splek je podobne ako One in the Quiver veľmi rýchla a založená na pohotových reakciách. Za pomoci vajíčok musíte iným hráčom podkopať zem pod nohami, aby vypadli z mapy. Je teda nutný neustály pohyb a ostražitosť.
Ak budete čo len chvíľu postávať na mieste, stane sa z vás ľahká obeť. Splek hráme na serveri CubeCraft, ten má na svoje minihry pripravené skutočne kvalitné mapky, preto vám ho odporúčame vyskúšať. V tomto videu sme si ukázali celkom 5 minihier, ale na serveroch nájdete aj kopu ďalších, ktoré určite stoja za vyskúšanie. A aké minihry hráte najradšej vy, to nám napíšte v komentároch.